všetkým, ktorí ste sa tu zišli. Vítam vás všetkých, najmä deti, ktoré sú tu v hojnom počte a práve preto by sme už začali, aby mohli súťažiť a aby sme mohli toto podujatie zahájiť. Thank you.
Druhé miesto obsadí Lenka. Lenka, ktorá to je Lenka, nech sa páči. Lenka ide na druhý stupienok. Pani starostka, ktorá sa dá, že krásny. Tak a prvé miesto si taktiež zaslúži komplet. Na prvom mieste sa umiestnila slečna menom Zoja. Slečna menom Zoja, nech sa páči, blahoželáme. Pani starostka, odovzdá cenu. Dáš mi aj ruku, druhú, dobre. Všetky deti, tak ešte raz srdečne blahoželáme. Veľký potlesk pre Nadežkanie. Places, worn out faces, riding early for the daily races, going nowhere, going nowhere, and tears are filling up their glasses, no expression, no expression, hide my head, I wanna try my sorrow, no tomorrow, no tomorrow. Pozor, štart, a ideme, pekne po novinách, a veľký krok, také pocianie kroky, ako, aké kroky robí pocian. Na tretie miesto Parko, na druhom Bianka a na prvom Radko. Radko, nech sa páči, pani učiteľka, pani starostka vám môžem dať ceny. Blahoželáme vám všetky deti, ktoré sa zúčastňujú opäť. Prevezmú sa tú odmenu a pripravia sa 6-ročné deti na beh. Blahoželáme všetkým vám zúčastneným. Blahoželáme mladí muži, mladé slečni. Skora 5 Štvrté miesto Majko, nech sa páči, sa postaví Majko. Tretie miesto Natália, druhé miesto Oliver H. A prvé miesto Radko. Tak, výhercom, blahoželáme rodičia, zatieskáme vašim deťom. Oni majú dobre, potom ich treba využiť v domácnosti. Keď to majú za sebou, to chce ísť zo sebou, nech sa páči, posadí sa na šar. Odpočíva ťa kúra, tak blahoželáme deťom. Ďakujem.
ulice, deťom sa bude lepšie spať v noci, veríme. Rozumel si mi? Mladým už rozumel. Verím, že rozumiete všetci. Tak, odštartujeme vás. Na slovo štart začneme bežať. Pozor! Štart! A ideme! Bežíme, bežíme a pomaličky. Nech sa páči, žiaci prvá a štvrtá ročníka súťažia. A ideme, ideme, ideme. Súťažíme, ideme, ideme, ideme. Pomaličky, rýchlo. Pomaličky, ideme, ideme, ideme. Dobre. Pozor, aby sme sa nevyrozali. Bežíme, bežíme, tak a ideme do tú cíľu. Môžeme vyhodnotovať. Na štvrtom mieste sa zúčastnili deti poš... Katka. Katka a Radka sa zúčastnili na štvrtom mieste. Nech sa páči, blahoželáme pani riaditeľka, pani Zalovská, budú vám ceny. Na tretom mieste sa zúčastnili ostatní vaše mená. Martinka a Antonia, tretie miesto získavajú pani Zalovská za ceny. Druhé miesto obsadí slečny. Pardon. Tretie miesto, druhé miesto, pardon, aké sú vaše mená? Natálka, Viktória. Natálka a Viktória, im patrí potlesk. No a my muži sa nedáme. Muži vyhrali prvé miesto. Muži, aké sú vaše mená, chlapi? Danko. Peter a Danko získavajú prvé miesto, zatieskame. Blahoželáme všetkým zúčastneným. Je prvý v cieli pri pani učiteľke vyhráva opäť 4 miesta. Sme pripravení, pani učiteľky? Činov Minčeko, tak pripraviť sa. Pozor, štart! Kačacím nikto sa nesmie postaviť, kačacím krokom. Sečna tam, postaví sa už. Kačacím. Tak, máme prvých šťastných cieľí. Ostatné zodpovedné deti idú takým krokom, akým majú. Natálka? Natáška, Natáša. Natáška sa zúčastnila na peknom štvrtom mieste. Na treťom mieste sa zúčastnila slečna Nikolka, druhé miesto Mária a prvé hlavný muž Peter. Peter bol aj predtým prvý. Tak blahoželáme, pani starostka vám odovzdá vecné ceny. Zatieskame našim výhercom, všetci zúčastnení, všetky deti, ktoré sa zúčastnili, týchto disciplín súťažných dostanú sladkú odmenu.